Namiesto lova. Namiesto lova. Čaute. Čaute. Dlho sme sa nevideli, lebo bol som v nemocnici. Dobre, pokračuj. Bol som Tu má ihlu. napichnutý na infúzii. Ja by som vám to aj ukázal, len máme strašne ťažkú kameru. Ja nemám. A tak Dobre. Ukáž aj ako nemám. To je normálna ruka. Počkej, kde to je? A tuto je to. Tu mám z infúzie. Toto je normálna ruka. Tak ja to nemám z infúzie. On nemá Ja to nič. mám z ničoho. Ja mám túto z infúzie. No, čiže preto sme sa dlho nevideli a boli sviatky a tak, nie je času. A dostali sme na Vianoce krásne darčeky a rozhodli sme sa, že ich neodbalíme, ale že ich necháme na tento vlog a urobíme taký menší unboxing. Unboxing iPad mini. To on vyzerá tak, že je to zabalené v kuchynskej fólii. To je normálne od výroby takto zabalené. A iCam? To je kvalitne zabalený iCam. Kvalitne zabalená kamera. Kamera. Taká úžasná kamera, iCam kamera. No. Od Apple. Takže ideme rozbalovať asi. Dobre, tak kto bude prvý? Ty? Obidva naraz. Nie, urobíme taký unboxing najskôr jedného, najskôr potom druhého. Dobre, tak ideme ja. Tak ideme rozbalovať iCam. Ja som si ešte to ešte nevidel. On ešte nevidel a ani ty nemáš fotky. nenatáčal video. A on nefotil seba v nemocnici s iPadom. Fotil som sa do zrkadla, ale nie s iPadom, prísahám. Vôbec nemá kameru, teda video, ako bol na bajku, čiže všetko v pohode. Nie. Dobre. No Tu je, otvor, že nech to iCam. vidím, tam je iCam, no. Otvor, nech to vidím, úplne som nažavený, ešte som ho nevidel. Čo? Ty kokos, stoj. Čo to je, aké riadne? Pozri sa na to, čo si tu... Ukáž, aha. Ty kokos. Tak ľudia, naše prvé dojmy, Tu je úplne to od prvé značky dojmy. Apple. Tu je, že Apple. Apple. No, A tu je nástavec. To. naše prvé dojmy sú fakt úplne úžasné. Príde ma. To sa dá. To je dobré. Nie. Dobre, ukáž. To nemusíš úplne. Ježiš, dobre. Ja nepočkaj, ja to vlastne ešte neviem. Môžeš to úplne, no. Ja to môžem úplne, lebo on ešte nevie, že sa to nemusí úplne a tak. Proste, fakt ako, prvé dojmy z kamery sú A úžasné. inak doporučujem tú kameru, ja som ju kúpil v metre, teda Ježiško mi ju kúpil v metre a doporučujem ju, lebo natáča v 720 frames. Ale nevie ešte, ako vyzerá to video, alebo ešte A- vôbec nenatáčal. Táto čočka je fisheye, ako sa povie čočka? Šošovka, jasné. Táto šošovka je fisheye, takže už to má v sebe zabudované fisheye. A Úplná pecka, proste. frajerinka. A bolo to v takej peknej krabici. Neviem, či iPhone 3GS nebol tiež v takejto krabici. Tu je, že iCam. Ja to neukážem prednú stranu. Nie? Tak to vyzerá ešte raz tá kamera. A ukážem to ale tak najrýchlo. Tuto na prednej strane je tá kamera. To bola kamera. Dobre, odložíme. Odlož to, dobre. A ešte počkej, značku ukáž. Značka. Že Apple kamera. Dobre, ďalej. Tu je Apple iPad mini, ktorý není zabalený v kuchynskej fólii, ale od výroby vlastne zabalený takto. Je trošku roztrapkaný. Tu si Kuchynskú robotu. fóliu odložme. Tak, dobre. Ježiš. Nebolo to vidno, že... Nebolo to vidno, Dobre. to bol počuť. No, dobre, To je nevadí. dobré. To nebola kuchynská fólia, to bol hajzlak. Čiže idem to rozbaliť, ale tak opatrne, lebo je to obal od výroby a... Dobre. Som si to rozmyslel. Ja som ti to rozmyslel. On mi to rozmyslel. iPad. Je tu iPad. V sáčku. Zabalený v sáčku. Nevadí. Skoro ti padol. Už je tam aj zmenená plocha. Ja budem ukázať za Čiže, iné veci. takto je tu iPad. Je zabalený v sáčku. Čiže ľudia, keď si kúpite iPad mini, tak on bude vlastne... Obsah balíka bude sáčok. Ten dám preč. Ten teraz zahodím. Aj keď je to Apple sáčok, to si nechám. Tu je iPad mini. Rovno mi zmenili pozadie. To môže byť najlepšie. Takto. Pozri, rovno mi zmenili pozadie. Ja som to ešte nemal vážne otvorené.
Počkaj. Áno, dostal som Kábel. nejakú nitku k tomu. Podľa do opasku. No jasne. Namiesto opasku. Veď hej, mne teraz chýba aj opasok. No, čiže... A ja nemám nohavice. Čiže iPad váhovo ľahký, si myslím, Dosť odolný, aha. padol na zem. Počkej. Vydržal v pohode, žiadny škrabenec, žiadne nahryznuté jablko. Do ríky. No, to tak bolo. Doplníš ho. V pohode. Vyploš naspäť. Aha. Nie, nenamočte kábel. Namočil mi kábel do čaju. Čiže takto vyzerajú naše prvé dojmy z našich darčekov. Som veľmi potešený, nadšený. Prvá vec, čo som spravil, keď som prišiel k Ľudovi, tak som si dal jedného brumíka. Nespýtal sa, či môže? Proste prišiel, A potom ešte jedného. Čiže to bola jeho v Tu mám podstate notebook. ponuku. Hrali sme Counter-Strike. Hej, hrali sme Counter-Strike a Vyhrával som. potom ja. Potom. Nebavili ma babky. Potom on. Babky. Potom zase ja. Nebavili ma babky. Aha, čo tu mám žiletky. To zabávam, neviem. Ja neviem. Je jedna žiletka. Tu mám druhú. Vieš, lebo do každej ruky jednu. To aj ty tak robíš, nie? Vieš. Tak ale ja sa nemusím holiť tak, ako ty vieš. Ani ja sa nemusím holiť. Tak je dobré. Ja sa nemusím. To je dobré. Vlasy, kedy, keď pásik si spravíme. V pohode. A tu mám vodu po holení. Takúto. To je mužská postava. Mr. Bombastic. Sexy. Mr. Lova. Peniaze. Máš peniaze? Ja. Dobre, čiže Ja už za chvíľu musím ísť domov, takže... tento musí ísť domov. Toto bolo vlastne asi len také kratšie video z unboxingu. Máme. Chceli sme len ukázať len to, že Ľudo je už konečne doma, zdravý, z nemocnice. No ešte mám túto mandlu napochnutú. To vidno. Túto. To vidno. Vidno to? A, Toto je taká guča. No. Čo som chcel? Neviem, čo si chcel, ale viem, čo si nechcel. Nechcel som ísť domov. To som chcel povedať. Ja som niečo chcel povedať. Sadnem. Dobre, ja sa sadnem. Toto bude tichý vlog. Ale to by jeden z nás musel byť vždy ticho, vieš. Dobre, my tichý vlog asi nikdy nebudeme mať, lebo Oliver... Neviem, kto je Oliver. Neviem, prečo mi napadlo meno Oliver. Chcel som povedať Kreky. Kreky, jak sa ty vlastne voláš menom? Ja neviem, ja sa volám Kreky, mňa každý volá Kreky. Kreky. To je záhadné, vieš. Kreky. Aha. Nikto mi tam volá volá. na Skype, Ľudovi konkrétne. Richard Licius, že by chcel byť na onom? No. Tak ja ho príjmem. Ríšo. Ja zmením si mikrofón. Ríšo. Sme si reprák. Ríšo. Počkaj, zmením si reprák. Dobrý nápad. Prehrávacie zariadenia. Dám Však to počuť. toto predvolené. Počkaj, toto vypnem. Nie. Toto vypnem a toto zapnem. Ríšo? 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 A Ríšo. No Ríšo, povedz niečo, si na videu. No. Bože, hluchý je. Povedz niečo do videa. Ja, tak povedz. Čo sa povedal?
Je u mňa Oliver. Dobre, Ríšo nám prekazil vlog, takže Dobre. Družo. To bolo niečo To bolo niečo z Ríšovho repertoára. Áno. Počkaj. Jaj. Fúha. Dobre. Stránka Sme nadržaní pridala fotku, tak to musíte chápať. Lebo ty také fotky vôbec nepridávaš. Nie. V poslednom čase 4 a včera sme sa na tom smiali. Volajú nám zase. Nevadí. Dobre. Ešte s jedným darčekom sa musím pochváliť proste. Takto. Od mojej sestry. Úžasný darček. Vážne ďakujem. To je vlastne darčekový poukaz na Lasertag. A to si už nájdete na Google, že čo to je, lebo mne sa nechce rozprávať vám, čo to je. Uvedomuješ si, že polka z tohto videa bude ticho? Uvedomujem Ak si, to že polka z nezostriháš. tohto videa bude preč a druhá polka z tohto videa bude ticho. Čiže len toľko cez sviatky, to je asi všetko. Dúfam, že ste dostali všetci na Vianoce, čo ste chceli a šťastný nový rok prajeme takto dopredu. A inak Ludo má zmenený hlas. Trošku kvôli hrdlu, Ja. ale to je v pohode. Aj on má zmenený hlas. Ja nemám zmenený hlas, ja rozprávam vždy ako tak. Ako rozprávam vždy. Tak sa zmením. Dobre. Aj on má zmenený hlas. Presne tak, Dobre, mám zmenený hlas. tak sa s vami lúčime. Máš 126 priateľov online. Lúčime sa. Môžeme. Počkaj, ešte. Dobre. Pozdravíme ju. Ja nie. Dobre. Dobre, ľudia, pozdravujem. Dobre, A končíme, lebo ja musím ísť domov. Ja som stále u ľuda, je 7 hodín a mama mi volá, že som mám ísť na obedovať. Je 8:30 a on mal vyrážať domov za chvíľku. Za chvíľku. Dobre, končíme ešte A raz. ešte som ostrianý. Ešte ostrianý. Ja som oholený. Uá. Ale to nevidno na kamere. High five. High five. Dobre, Takže to bude všetko. daj to preč. Dobre. Dobre, takže To je všetko, nie? Jo. Poprajíme aj ty všetko najlepšie. ja vám Šťastné- prajem všetko najlepšie a ale najlepšie. Šťastný nový rok. Šťastný nový rok. Takže šťastný nový rok. Aj odo mňa. Ak ste prežili Vianoce tak dobre ako ja, tak vám držím palce, aby vás to tak... A ja vám držím palce. Neviem, čo kecať. Dobre, Takže, držíme vám palce a končíme. a ešte nie. 13. 14 chcem mať, nie? Čaute. Čauko.